Priatelia, podarilo sa. Odteraz už na slovenských ambasádach nebudú viať dúhové vlajky. Potom, ako sme sa dozvedeli, že slovenská ambasáda v Budapešti vyvesila na podporu LGBTI festivalu dúhovú vlajku na budovu nášho veľvyslanectva, zareagovali sme otvoreným listom pre premiéra Roberta Fica a ministra zahraničných vecí Miroslava Lajčáka. Osobne chcem veľmi poďakovať všetkým signatárom a všetkým tým, ktorí podpísali petíciu a respektíve podporu tomuto otvorenému listu. Bolo vás viac ako 7200 a oplatilo sa. Dnes sme dostali osobný list od ministra Lajčáka, ktorý hovorí o tom, že konanie budapešťanskej ambasády nebolo v súlade s politikou Slovenskej republiky, že nebolo odsúhlasené ministerstvom zahraničných vecí a prisľúbil nám, že do budúcna sa takéto aktivity nebudú môcť realizovať bez toho, aby boli konzultované s ministerstvom. Každá vyspelá krajina chráni ľudské práva každého človeka a to isté platí aj o Slovensku. Avšak postoj slovenskej ambasády v Maďarsku počas konania dúhového pochodu považujem za nadprácu. A možno bol aj v rozpore s ústavou Slovenskej republiky, pretože naša ústava chráni manželstvo ako jedinečný zväzok muža a ženy. Preto vítam prístup Ministerstva zahraničných vecí, že v budúcnosti sa takéto principiálne postoje nebudú môcť vyjadrovať bez konzultácie s ministerstvom. Dnešný list, ktorý sme prevzali na ministerstve zahraničných vecí od pána ministra Lajčáka, dáva mi záruky, že Slovensko ako moderná krajina bude chrániť hodnoty rodiny, tak ako to garantuje naša ústava, a zároveň bude garantom, že počas predsedníctva nebude sa vmiešavať do vnútorných záležitostí iných krajín, ale takisto aj bude dávať pozor, aby to nerobili iné krajiny.